Ideme. Ahojte, dneska vás tu vítame pri poslednom rozhovore tohto školského roka a dneska tu sedíme s Evičkou Dorčákovou. S Karolín Helfer. A Mirkou Javorkovou. Ešte mám. Máš nejaké domáce zviera? Nie, ale moje najobľúbenejšie zviera je pes a mačka. Aká je tvoja pozícia akože? Som šéfredaktorka. Čo robíš vo voľnom čase? Tak čítam veľmi rada, píšem, aj, no tak, zahrám si niekedy futbal aj vyvíjam. Čo robíš v mojich novinách? Editoriál a vlastnú tvorbu. Máš nejaké najobľúbenejšie pitie alebo jedlo? Tak jedál mám veľa, ale asi pizza a pitie, no neviem. Odkedy chodíš na žurnalistický? Od 3. ročníka. Akým športom sa venuješ najviac? Plávanie a vybíjana. Baví ťa to akože tento žurnalistický krúžok? Áno, veľmi. Keby ma to nebavilo, tak by som sa asi nechodila. Aký predmet máš v škole najradšej? Čo ťa baví? Slovenčina, telesná, angličtina. Je ich viacej. Čo budeš robiť asi cez prázdniny? Tak pôjdem do táborov a pôjdeme niekde na Slovensku, aj do Maďarska pôjdem. To je všetko za mňa. My vám ďakujeme za sledovanie a vidíme sa ďalší školský rok. Ahojte.